Začíname druhé volebné obdobie. Európsku úniu čakajú nové výzvy. Či bude Lisabonská zmluva ratifikovaná v Írsku, alebo nie. V každom prípade to znamená novú výzvu pre Európsku úniu, novú situáciu aj pre nás tu v parlamente, pretože zmeny, ktoré Európska únia zažije a Európsky parlament zažije v dôsledku zmeny kompetencií, budú veľmi závažné. Práca samozrejme sa nezastavila, zostali otvorené témy ešte z minulého volebného obdobia. Na týchto samozrejme pokračujeme. Ja osobne budem pokračovať vo výbore pre zamestnanosť a sociálne záležitosti, vo výbore pre občianske slobody a samozrejme vo výbore pre rovnosť príležitostí. Aj toto volebné obdobie očakávame ohlasy voličov našich, ohlasy, návrhy a čakáme aj návrhy na spoluprácu.